Vítajte pri 12. epizóde podcastu Naša Trnava. Mojím dnešným hostom je Jano Baláš. Ahoj. Ahoj, čau. A zväčša hostia predstavujem, ale dneska by som to dal inak. Povedz ty, kto je Jano Baláš? To si zaskočil hneď takto na začiatku. Grafik, ilustrátor, kreatívec a v tejto chvíli aj duša ateliéru Makuky a základnej umeleckej školy Makuky. Súkromnej základnej umeleckej, aby sme boli OK. A mňa zaujíma, ty si sa v Trnave narodil, alebo odkiaľ si? Ešte nie vôbec. Ja som narodený pôvodne v Bratislave, ale vyrastal som na Záhori. A ani vlastne nebývam v Trnave. Trnavu mám ako pracovnú a kreatívnu zónu. OK, a odkiaľ dochádzaš do Trnavy? Od Lohovca. Od Lohovca. Pastuchov, ak to môžem spomenúť. Taká malá dedina za Lohovcom. No tak treba, akože cením takýto lokál patriotizmus. A čo pre teba Trnava znamená? Vieš čo, ja som prišiel do Trnavy najprv na pedagogickú a to bolo, že 2003 rok a vtedy bola Trnava aspoň pre mňa akože veľmi, veľmi tak akože nesympatické mesto. Ťažko som si na to zvykal. Aj tým, že sme boli vysunutí na perifériu, potom postupne s tou pedagogickou, tak do mesta som sa dostával akoby málo, aj to ma vôbec akoby že nezaujalo. No a keď som sa vrátil pracovne, tak to bolo úplne že šupa, že ako sa Trnava zmenila a ako vybudovala infraštruktúru pre kreatívcov a rôznych podnikavých ľudí. A ty už vlastne v roku 2003, tedy si začal študovať na pedagogickej, hej? Áno. A už vtedy bola vysunutá pedagogická fakulta Trnavskej univerzity tam na periférii? Tam pri Nitrianskej? Áno, to bol niekedy asi ten zlomový, lebo časť ateliérov sme mali ešte tuto v meste, na Hornopotočnej a v rámci môjho prvého ročníka už sa postupne všetko presunulo na tú priemyselnú. Hej, chápem, no vtedy bola Trnava úplne iná a ty si teda vyštudoval 5 rokov, presne ako sa ten odbor volá? Ja som išiel najprv na aprobáciu, že slovenský jazyk výtvarná výchova. Okay. To mám normálne 5 rokov a keď som bol druhák, alebo ako to vychádza, áno, druhák, tak vlastne vedúci katedry Blažej Baláš spustil ten nový program jednoodborový animácia výtvarného umenia. Okay. A tým, že veľa predmetov sa akoby že zhodovalo s tým, čo som študoval na tej slovenčine výtvarnej, tak som si to akoby pribral ako druhý odbor. Takže potom som vlastne v jednom roku skončil magisterské štátnice na tom dvojodborovom štúdiu a zároveň som skončil bakalárske štátnice na tom jednoodborovom. OK, zaujímavé. A ty si sa potom rozhodol ísť na VŠVU, správne? Áno, áno. A tam si čo študoval? Tam intermédia, multimédia u Antona Čierneho. A keď by si to mal porovnať, tak čo ti to dalo možno táto časť života, keď si bol v Bratislave? Viac mi dala tá v Trnave, lebo som tu bol 5 rokov a Bratislava, tam som bol vlastne na magisterskom štúdiu 2 roky a zároveň som už vtedy pracoval na plný úväzok, takže ten študentský život som tam už veľmi nestíhal. Ale ten bratislavský život dal určite, že nový pohľad a veľa zaujímavých kontaktov. OK, chápem. A ten full time, keď sme vedieť, čo to bolo? Už tedy si robil takto po nejakých reklamných agentúrach? Ja som začal učiť na tej súkromnej umeleckej škole animovanej tvorby. A aké toto bolo pre teba? Niekoho takto posúvať mu vedomosti? To je úplne, že úžasné. Ja som sa preto aj oblúkom vlastne k tomu vrátil. A vieš, že keď si predstavíš, že každý z nás má niekde v živote moment, kedy má nejakého učiteľa alebo mentora, ale väčšinou je to učiteľ, ktorý nejako zmení smerovanie tvojho života. Vieš, že kohokoľvek sa opýtaš, každý niekoho takého má. A toto je na tom krásne a veľmi zodpovedné, že ten učiteľ ako sprievodca musí vedieť urobiť to nie že správne rozhodnutie, lebo rozhodnutie robí to dieťa alebo ten študent, ale musí vedieť správne akože usmerniť alebo správne otázky klásť, pretože mne napríklad maturanti chodili, že prosím vás, že mám ísť na architektúru alebo mám ísť na fine art, lebo dostal som sa na STUčku, dostal som sa aj na VŠVU, že čo si mám vybrať. A to je vec, ktorú nemôžem ja za neho rozhodnúť, ale môžem ho aspoň akože nejako previesť procesom, že aby si uvedomil nejaké veci. A toto je veľmi dôležité a tá spätná väzba je potom krásna, keď príde po rokoch, že stretneš niekoho, povieš, to bolo super, ty si bol úplný magor do dizajnu, ty si ma posunul tam alebo tam, že to bol fajn. Hej, tak je to akoby... Mne sa páči, ty si bol aj niekomu triedny učiteľ tam? Alebo tak? Bol som, hej, ale to som bol po maturitným a ja som taký ako keby, že
pankač na administratívu, takže mňa dávali len takto, že po maturitným, lebo to nerobilo to dobre v rámci triednej knihy a všetkých tých vypisovačiek, čo som musel robiť. No jasne, chápem. Lebo akože premýšľam nad tým, že aký si vieš vybudovať vzťah, že iba s niekým na hodinách, ale predpokladám tým, že to bola tvorba, takže tie hodiny možno niekedy boli aj dlhšie, že ste mohli mať nejakú možnosť si ozaj budovať ten vzťah viac než cez tých 40 minút. Jasne, lebo tam boli 3-hodinové alebo 4-hodinové bloky, ak si dobre pamätám. Takže a malé skupiny tým, že ja som učil vlastne tú animáciu a potom aj Photoshop, Illustrator, InDesign a také grafické veci. Takže to boli učební, kde sa zmestilo maximálne 15, takže oni boli tak do 15 akože detí, alebo študentov teda. A to máš super individuálny prístup, takže sa stihneš veľa porozprávať, spoznať sa. Hej, tak to je paráda. Akože ja keď mám byť úprimný, mňa to tlákalo kedysi, keď som bol menší, lebo ma bavila animácia. A preto teraz v vlastnej zvedavosti ma zaujíma, že ako prebieha toho výučba. Povedz mi, že napríklad, že tie decká, čo tam prídu na tú súkromnú strednú, oni nevedia, že nič? Väčšina z nich nevie nič, akože z tej štandardnej klasickej alebo počítačovej animácie. Keď prichádzajú na primačky, tak niektorí už majú skúsenosti napríklad so stop motion animáciou. To je vlastne, kto nevie, taká tá animácia, ktorá sa robí pomocou fotiek. Sú na to aj jednoduché aplikácie teraz do mobilu. Najčastejšie to decka skúšajú s Legom, lebo to Lego si vieš vlastne polohovať a ono drží polohu, takže si vytvárajú príbehy a postupne si fotia. Takže s týmto chodili najčastejšie, že takúto skúsenosť už majú, že vedia niečo rozhýbať, urobiť nejaký príbeh a zostrihať si to, pridať si nejakú hudbu, možno si to nejako akože amatérsky nadabovať. A tí potom, oni prídu a teda v rámci toho prvého ročníka predpokladám, že sa teória nejaká vysvetľuje k tomu? Áno, oni majú aj teoretické predmety a potom majú tieto praktické, oni začínajú, ale ja už tam neučím akože 10 rokov alebo koľko, čiže predpokladám, že teraz tie decka už chodia úplne s inými skills tam, lebo vidím aj u mňa na kurzoch, že už skúšajú v Procreate animovať a tak ďalej, takže predpokladám, že aj toto sa posunulo. A oni majú teóriu a majú potom tieto praktické predmety, čo som mali, a že mali klasickú animáciu, ručne kreslenú a počítačovú animáciu. A aké softvery sa tam používali vtedy? Vieš, ja som úplne začínal ešte, že s Flashom. To neviem, či vôbec vieš, čo je. Viem, potom to vlastne celú tú makromédiu Flash a čo boli ostatné, k tomu skúpil Adobe. Takže teraz potom sa pokračovalo v Adobe Animate a potom samozrejme 3D programy, ale to už som neučil ja, že boli, že 3D Max, Maya a na klasickú animáciu zase mali svoje, taký Toon Boom a také ďalšie. Zaujímavé. Tak toto je inak taký odbor, že to sa úplne mení akože v čase, ale predpokladám, že aj keď si to riešil komerčne, že tiež tam bolo veľmi zložité nasledovať tie trendy v tomto, no. A že čo to dokáže. A myslím, že teraz, že After Effects samozrejme, na ten som zabudol, však to je úplný základ, že na motion design, a myslím, že ten After Effect už úplne vymenil asi aj ten Adobe Animate a že robia v tomto, myslím, všetko. Chápem. A teraz je nejaká, ja viem teda, že už sa tomu moc nevenuješ, ale je tam cítiť nejaký výrazný zásah AI, akože umelej inteligencie? Vieš čo, v tom našom biznise prvé, čo to schytali, tak to schytali storyboardy, že my sme kreslili veľa storyboardov do veľkých agentúr, tuto na Slovensku alebo do Prahy sme často kreslievali, a jak došla AI, to úplne, že uťalo. Rok nedošiel žiadny dopyt a teraz zhruba po takom roku a pol začínajú sa sem tam ozývať, že už nie, že Jano, prosím ťa, máte kapacitu nakresliť, ale že Jano, prosím ťa, máte kapacitu vypromtiť nám nejaký storyboard, že úplne sa to prestalo kresliť. Možno až na nejaké špecifické akože príklady, ale v tej komerčnej praxi na televízne spoty a nejaké iné online reklamy, tak už sa to všetko promptí iba. To je zaujímavé. Tak tým pádom, ale akože, neviem, povedz ti teraz pracovne, že ty riešiš teda Makuky primárne a v rámci Cube ešte niečo robíš? Ešte, Cube, ako Cube Studio mám stále ako kvázi ten daily job, ten hlavný, aj z ktorého mám stále akoby asi najväčší príjem. A tam som v tej pozícii, že jednak kontakt s klientami, z ktorých robíme vlastne však divadlo, galériu a tak ďalej, že taký ten obchodný kontakt alebo taký ten partnerský, nie taký ten account. A čiastočne new business a potom akože ako kreatívec, že keď sa robí nejaká kampaň alebo nejaký nápad, že tak brainstormujeme spolu a že spolu s kolegami, a tá grafická ilustrátorská prax tá je stále menej a menej v mojej pozícii a už to prenechávam aj Maťovi Drahovskému väčšinou alebo ostatným kolegom v štúdiu, že už sú v tom lepší ako ja.
OK. A máte aj strach, akože, že čo tá AI ďalej, že bude tam ešte väčší tlak na to, aby tieto grafické štúdia boli lacnejšie? Je tam nejaká obava určite, ktorá sa spája, však napríklad akože Mark z Facebooku vyhlásil teraz, že by to chcel zrušiť úplne všetky agentúry a uzavrieť tú tvorbu reklamy do toho meta priestoru. To znamená, že meta urobí kreatívu, copywriting, formáty naseká, nasadí ti tú reklamu a nad tými ich dátami vlastne ti ešte aj povie, že ako to bude šíriť a tak, lebo to je taký ten black box, vieš, že ty to hodíš do Facebooku a stále menej a menej máš kontrolu nad cielením kvôli GDPR a tak ďalej. Takže vlastne on prišiel s týmto nápadom, že v nejakej, ja si nepamätám, že ako to tam komunikoval, že dokedy, ale že by to chcel proste takto zavrieť a v podstate akože odstrhnúť akoby možno, že tie agentúry od tohto, že nech si to tí menší klienti môžu robiť úplne, že len to hodíš akože do mety a meta ti to všetko vybuchá na Facebook, Instagram, kde potrebuješ. No sranda, no. Uvidíme, že kam toto zájde až. Ale povedz ty možno, že čo máš na svojej práci najradšej v tom Cube? V Cube najradšej tú kreatívu, že to mám najradšej, že keď sa o tom rozprávame, keď vznikajú tie nápady a potom tie stretnutia s tými klientami, to ma úplne vyživuje. To je ináč zaujímavé, lebo ja keď som robil predtým dizajn, tak to, čo ma najviac akoby vedlo vyšťaviť, ale samozrejme aj potešiť, boli tí klienti. Hej? Že keď je ten klient taký, že má strašne potrebu mať pravdu vo všetkom, alebo že si nástojčí na niečom, tak vie to byť také únavné. Ale to bývali zväčša samozrejme tí noví. Akože skôr, keď išlo až na tú akvizíciu s tými klientmi, s ktorými je dlhodobá spolupráca, tak to je samozrejme niečo iné. No. Je to aj peklo, akože stále, akože aj s niektorými tými stálymi, ale to najväčšie peklo si odnášajú vlastne tí account manažeri, ktorí robia takúto daily komunikáciu, že pripomienky k tomuto a takýto, že od ktorej ja som trocha akoby, že uchránený od týchto komunikácií, od tých emócií. A čo sú takí tvoji obľúbení klienti v rámci Cube? Veľmi, veľmi obľúbení sú vlastne všetky tieto trnavské kultúrne inštitúcie, ktoré robíme. Čiže veľa robíme pre Zaživ v Trnave, to sú úplne lásočky. Divadlo Jana Palárika, to je úplne že špičkový klient, rovnako aj Galéria Jana Koniarka, vlastne, kedy tam je Aďo Kobetič, tak veľa spolupracujeme, to úplne, že ide tak po masle, to je bomba. Aj si spomínaš na nejaký taký event, ktorý ti utkvel, že toto sa nám podarilo, ako tá komunikácia? Vieš čo, z dávnejších, ešte vlastne keď aj Janka Pekárková s nami robila, keď sme robili to bol vlastne aj jej idea, keď sme robili Triennale textilu v Danubiane, tak to bolo super, akože že perfektná kampaň, taká, že takmer nulový budget. Dali sme do toho kreatívu, dotiahli sme tam akože spustu ľudí na to Triennale, to bolo akože perfektné. A potom robíme rôzne také akože menších tých je, že premiéra na nejakú predstavenie, nejakú inscenáciu. Akože ten samotný marketing si už robí divadlo, my tomu robíme vizualitu alebo k nejakým výstavám. Takže ale to sú skoro všetky úplne že super veci, lebo ja mám rád umenie a kultúru, takže to je všetko je to super a Zaživ v Trnave vlastne čo robia tieto veci, že od hashtagu až po Proma Friday, to sú bombičky. Ty si aj niektorý hashtag maloval. Dvakrát som bol, už si nepamätám, že či to bolo 2020 pred koronou, alebo ten koronový rok a potom ešte 2 roky potom tuším. Tak to je dosť taká podsta, akože, tebe ako umelcovi. Aké boli témy toho, čo si tam ty robil? Ja som sa pridal vlastne k hashtagu nejako zhruba korona bola. Viem, že ten prvý koronový ročník, ktorý sa robil v ateliéroch, a vtedy myslím, že téma nebola žiadna, a len sme to tedy zjednotili farebnou paletou, ktorú všetci super dodržali, iba ja som uhol. A hlavne, že som vymyslel. A potom o ten rok alebo 2 roky my sme mali tému, že bod zlomu napríklad. Že áno, bod zlomu to bolo. Takže to bola taká, vždy dávame takú nejakú tému, že teraz bola konečne dážď, alebo bolo, že ľudský spoj predtým, keď bol ten cartoon, ten komiksový. Takže dávame takúto nejakú tému, ktorá je taká orientačná, že ktorá môže pomôcť ako také akože vodítko trocha. A ako vnímaš teraz kontroverziu, čo ľudia nevedia predýchať, že no vyzerá ako ma?
Mne to niekto poslal, ja to ináč vôbec nečítam tie komentáre, to sa neoplatí. Vôbec to nečítam. Áno, stalo sa to, je to taká nechcená, milá, lomeno možno nemilá pre niekoho náhoda, že vlastne Nicole to malovala v ateliéri opretej o bielu stenu, tak v tom kontexte toho ateliéru to nebolo také evidentné, ako keď sa to vloží do priestoru a vzadu ešte na tej fotke bol nejaký vzadu krík, takže stmavilo to pozadie, tak tá čierna akoby začala zanikať v tom kríku na tej fotke. OK, no stalo sa. No stalo, ale hovorím, že ľudia to príliš prežívajú, ale to je zase to, že to je jedna vec, ktorú ja napríklad na tom dizajne som rád nemal na tej práci, že každý si myslí, že má pravdu. Že keď robíš niečo iné, neviem, matematikovi nikto nepríde povedať, že robíš to zle, alebo že takto to má byť, aj keď v dnešnej dobe už aj na doktorov samozrejme sa útočí. Len pri tom dizajne je to také, že každý klient si myslí, že má pravdu a samozrejme vedie je to subjektívne, čo sa komu páči, veď to sa nedá z toho zobrať, ale presne také útoky a premalujte to a zbúrajte to a dajte to preč a neviem čo, tak to je už také akože až bizarné. Je to ako všetko, čo nemá akoby, že exaktný postup a výsledok racionálny, tak si zažíva toto, čiže nie len my, ale aj architekti nakoniec a všetci kreatívci, jak si hovoril doktori a tak ďalej, že všetci si toto akože, a teraz určite akože všetci sme teraz akurát skončili part-time job ako tréneri hokeja, vieš, takže všetci toto, ja akože, OK, je to mrzuté, ja to vždy hovorím, že je to veľmi ťažké pre umelca, lebo tá práca je ako tvoje dieťa a je to nepríjemné, keď niekto útočí na tvoje dieťa. Ty tomu venuješ strašne veľa času, ale snažím sa tak z nadhľadu na to pozerať, že OK. A čo sa týka umenia, tak ja som si dočítal na internete, že ty si mával aj vlastné výstavy. Neviem, že či sa ešte tomu venuješ? Málo. Ja som vlastne, ak som skončil vo ŠVU, tak potom som ešte učil a potom som skočil do tej komerčnej sféry, tam som mal takú dlhšiu prestávku a teraz akože tvorím, koľko mi čas dovolí, tak akoby, že pre seba do šuflíka zatiaľ len tak z radosti. To by ma zaujímalo, že ako to ty vnímaš, keď ty v podstate, že výstupy tvojej práce sú do určitej miery umenie, ty to možno tak nevnímaš, možno áno, neviem, ale že či to vieš nejako oddeliť, že toto je moja kreatíva, moje sebavyjadrenie a toto je zákazka pre klienta. Vieš čo, mne práve to, že dlho mi to saturovalo potrebu byť akoby, že tvorivý, práve tá kreatíva v reklame a v ilustrácii alebo v tejto akože kreatív industry všeobecne, že dlho mi to saturovalo, až vlastne teraz nejako pár rokov dozadu som si tak uvedomil, že chcel by som aj tak akoby, že tvoriť, že bez zadania, bez mantinelov, len tak, že lebo vieš, že keď to máš ako prácu, tak prichádza aj to, že je termín a musíš to spraviť a zrovna sa ti nechce, zrovna máš úplne, že si vyšťavený a že už nápady nechodia, že toto sa ti napríklad v tej voľnej tvorbe stane tiež, ale vtedy vieš možno, že vypnúť na mesiac, dva a si povieš, že OK, tak mám také obdobie, netvorím, že mám krízu, ale v tej práci to vlastne musíš to dať, lebo účty ti niečo platí. A neznechutilo ťa to nikdy? Taký tieto deadliny, že musím a že už sa mi to nechce robiť? Vieš čo, keď som bol viacej taký ten kvázi, že denný grafik, ilustrátor alebo aj animátor, to ma ja to počase frustruje, že robiť opakované práce stále akoby, že dokola, že v tomto to ma začne akože ubíjať, že si predstav, že dobre, teraz už aj AI aj iné veci nám pomáhajú, ale akože tých x rokov dozadu, keď si robil, ja neviem, že 24 formátov do nejakej online kampane, tak niečo si zautomatizoval, ale veľa si musel robiť akoby, že ručne. A máš stále ten istý vizuál, len to dávaš raz na štvorec, raz na obdĺžnik, raz na taký pomer, raz na taký pomer, potom vypluješ, ja neviem, akože ďalších 15 printových formátov na festival alebo kde. Tak akože to boli také práce, čo ma potom prestávali akože baviť na tom. A potom sa posunul do roli teda kreatívneho riaditeľa, alebo neviem, ako to máte nazvané tam. Tak nejako, áno. Hej, takže tam už je to skôr stratégia, iba tá kreatíva. Áno. A tak ďalej. OK, a teraz je otázka na stole, že ako sa dostal k tomu Makuki? Prečo ten nápad, kedy to začalo, ako? Makuki od 2019 a ono to vzniklo, ono to aj na webe píšem väčšina týchto mojich nápadov vzniká úplne impulzívne, že je to fakt, že z večera do rána
A ten nápad vznikol tak, že mali sme klientku, ktorá chcela nakresliť obraz svoju manželovi, myslím, k 50-ke a doniesla nejakú referenčnú fotku alebo dve a že to bolo spojenie jeho akože detstva s miestom, kde vyrastal. Tak som to nakreslila, ona mi potom písala, že to malo takú úžasnú silu, že on proste plakal a hotový, že to malo takú silu, tá kresba, ale aj ten moment, že to bolo z jeho detstva, z miesta, kde vyrastal, a že teda ona by sa tiež tak chcela naučiť kresliť. A hovorím, že v pohode, že není problém, ja ťa to naučím, že a pozri, že tu je voľný priestor na nadvorí, že už vidím, že tam niekoľko mesiacov nikto nie je. Stretol som Dušana Vanča, hovorím, Dušan, mohol by som to vyskúšať? On povedal, že áno. A v podstate akože fakt, že z večera do rána sme to dohodli. A začal som to robiť. Rýchlo som kúpil vlastne 8 stojanov, 2 som mal doma maliarské, 1 stôl a presne 20 ceruziek a 1 skicár. Že tak sme úplne že začali, že holý priestor a došlo prvých 10 ľudí na kurz, väčšinou teda ľudia z môjho okolia, ktorí dôverovali, že to bude OK. A to bol taký krásny. Ešte mám doteraz akoby tú fotku z toho úplne, že prvého momentu, kedy prišli ľudia. Ale bolo to veľmi silné, lebo sme tam potom po kurze sedeli na zemi opretí o bielu stenu a všade všetko prázdne v tom priestore a oni mi tak radili, že možno toto by si ešte takto mohol spraviť, toto takto, akože, tak to bolo super, tak komunitne to začalo a myslím, že aj teraz to veľmi tak akože komunitne pokračuje a napreduje v rámci aj toho vlastne festivalu Makuky Ven. OK. A keby si mal povedať, že v čom sa teda zmenilo? Na začiatku teda prázdna miestnosť, iba stojany, kreslilo sa komunity a dnes je to ako? Už ste teda aj, teraz je to teda už vlastne aj základka, áno, umelecká, ale povedz ty viac, lebo nechcem povedať nejakú nepresnosť. To, čo ostalo, to sú stále tie hodnoty, že stále komunikujeme a snažíme sa pristupovať k tomu v Makuky Atelier, že ideš bez nejakých tlakov, radosť z tvorby, bez akademizmov, pokiaľ si to vyžaduje, že sa chceš drtiť, tak jasné, ale keď si chceš zarelaxovať, tak ideme akože veľmi tak akoby, že uvoľnenie, aby sme zbavili ten strach, aby sme ťa zbavili strachu z prázdneho papiera, že to je to je tá najväčšia prekážka, vieš, že keď sa hovorí o service design, ja neviem čo, že máš akoby, že odstraňovať akože tie prekážky akože ľuďom, tak jedna z najväčších prekážok je presne, že máš strach. Máš strach, že či budeš dosť dobrý, či to dokážeš a či ten vedľa teba nebude náhodou kresliť ako totálna raketa a ty tam budeš zatrapáka. Vieš, že toto sú najčastejšie strachy, s týmto najviac akože bojujeme a my sme práve tomuto otvorení, že poď, to bude hravé, uvidíš, ako to dokážeš, že mám niekoľko už osvedčených takých aj postupov, aj technik, že je to taký, že za mňa, že easy win, že viem, že toto dopadne dobre a toho človeka to pozbudí a ide ďalej a púšťa sa potom do ťažších techník a postupov. Toto ostalo. No a čo sa zmenilo vlastne z tej takmer prázdnej miestnosti, že sme teda založili tú základnú umeleckú školu s výtvarným odborom. To bolo tiež také impulzívne, vlastne Ľudská Turňová to so mňou akože vybojovala v priebehu niekoľkých mesiacov a sme otvárali v roku 2023 v septembri. No a teraz vlastne posledný teda taký väčší projekt je ten festival Makuky Ven. Dobre, a čo sa týka lokality, tak nájdu ťa ľudia na nádvorí a? Na nádvorí a v kreatívnom centre na Hlavnej. A tam je to ako vlastne? Na nádvorí je ateliér, ano, kde sa chodí kresliť a v KCT? V KCT je Zuška. Je Zuška. Ten výtvarný odbor je tam. A koľko deciek tam študuje? My máme 126 detí v Zuške, alebo 124, teraz prepáč, zapísaných, tak nejako. A v ateliéri tam orotujeme vyše 100 ľudí týždenne. Tam je väčšia akoby taká, že flexibilita v tom, že niekto príde na mesiac, potom je chorý, alebo je odcestovaný, nepríde, potom sa vráti a tak ďalej. Ale máte otvorené stále aj nejaké kurzy na kreslenie aj pre verejnosť, že aj teraz, že keď toto niekto vypočuje, tak kde má možnosť si to skúsiť? Samozrejme na tom Makuky Ven, k tomu sa hneď dostaneme, ale keby som chcel napríklad dlhodobo skúšať ísť kresliť, napríklad s priateľkou, tak môžem prísť do Makuky, alebo máte to nejak sezónne, alebo... Jasne, ty sa môžeš prihlásiť kedykoľvek počas roka, okrem prázdnin. My ideme v rytme školského roka, pretože cez prázdniny máme zase letné tábory denné
takže je ateliér akoby že vybukovaný touto činnosťou, ale počas školského roka kedykoľvek si môžeš napísať, zavolať Makuky.sk, pozrieš a ak je voľné, tak prídeš, vyskúšaš. Takže skúsim a potom, keď sa mi to bude páčiť, tak pôjdem na nejaký dlhodobý kurz. A koľko taký kurz trvá? Presne tak. My máme permanentky, že nemáme ako keby že kurzy, ktoré sú ohraničené, pretože ja mám kurzistov, ktorých mám 4 roky napríklad, že mi chodia. Vieš, že a ty si zaplatíš mesačnú, to sú 4 vstupy, 3-mesačnú alebo 6-mesačnú a čerpáš si vstupy a my to individuálne nastavujeme pre každého. Dobre, aby som to teda pochopil, tak zväčša bývajú na tých session, alebo ako by som to nazval, nejaké témy, alebo každý si kreslí podľa seba a ty sa individuálne venuješ tým ľuďom, čo kreslia, alebo niekto s tebou možno. Neviem, však asi je vás viac, predpokladám, veď sa nemôžeš roztrhať. A že ako toto funguje? Funguje to spôsobom, že ja vždy prichádzam, alebo lektor prichádza s nejakou témou a technikou, že povedia si, že ideme robiť akryl, tak sa nejaký čas venujú akrylu a prinášam akoby, že rôzne témy a rôzne spôsoby, ako pracovať s tou akrylovou farbou. Ale vždy to dávam na začiatku vlastne toho kurzu, tej hodiny, tej seansy našej, že ako motiváciu alebo ako možnosť. Ak je tam niekto, chodil mi taký pán, ktorý chcel robiť len portréty, tak pol roka robil len portréty. Že my si to potom individuálne. Čiže ja potom vlastne zadám tú tému, ukážem čo ako a keď je niekto individuálne, že nejakú inú líniu si ide, tak ja sa mu potom sadnem, venujeme sa, rozoberieme si to. OK. A mal si aj také úplne, že success stories u tých ľudí, že nevedel dobre kresliť, keď prišiel, alebo neveril si? No predpokladám, že ty razíš tú filozofiu, že každý vie kresliť. Áno, každý dokáže sa naučiť. Každý dokáže kresliť, tak, naučiť sa, ale že niekto sa ozaj naučil, že parádne? Že... Vieš čo, áno, mám, mne napríklad úplne z začiatku ešte chodil aj taký kamionista, veľmi ťažkú ruku mal, aj s tým sme našli spôsob, ako kresliť. A teraz vlastne mám tam akoby, že nechcem vypichnúť jedného, lebo potom tí ostatní sa na mňa budú hnevať, ale mám tam viacero takých, že ozaj, že bomby, že idú a teraz vlastne bola výstava, ešte stále ten študentský parlament síce bol teraz v kine Hviezda, takže neviem, ako to tam akože vyzerá, ale mali výstavu vlastne v kine Hviezda, do konca mája to tam je a niektoré tie veci sú povedané, že úplne že bomba. My sme mali akurát aj, keď sme inštalovali výstavu aj hashtag, takže s nejakými výtvarníky sme boli pozrieť akože aj inštaláciu tej výstavy. Tiež hovorili, že niektoré tie veci úplne, že do galérie môžu ísť že na prvú a to sú vlastne hobíci všetko. Tak to je krásne, naozaj paráda. A nielen mňa, verím, si namotivoval to už prísť do Makuky a skúsiť to. A inak prečo Makuky? Prečo ten názov? Jo, vieš čo, to je... Ja razím takú teóriu, že najlepší copywriteri na naming sú malé deti. Hej. Z toho dôvodu, že vypustia zložité spoluhláskové skupiny a všetky zložité hlásky ti akože vypustia a z nejakého slova ti spravia niečo ľahko vysloviteľné. A to slovo nedáva zmysel, ale je ľahko vysloviteľné a ľahko zapamätateľné, lebo je zapamätateľné aj pre to dieťa. Takže prečo nie pre nás dospelých? Takže toto zjednodušenie, že mám to veľmi rád a toto vlastne vymyslel môj syn, keď bol úplne malý. Je to, že z gumáky, vieš, on miesto gumáky povedal Makuky. Není to nejaké zjednodušenie, zrovna to akože poprelo teraz, akože to, čo som povedal. Není to úplne, že zjednodušenie, ale sú to gumáky, on keď začalo pršať vždycky, že ja si dám tie Makuky a idem von do kaluži. Takže preto sú to akože Makuky. Hej, tak to je paráda. A teraz teda k tomu Makuky Ven festivalu. Čo je na tom festivale taká tá idea, že prečo sa rozhodol do tohto ísť? Je to také, že event pre komunitu, že chceme, aby sa vlastne ľudia, ktorí sú okolo Makuky, to znamená, že ktorí sú okolo ateliéru, ktorí sú okolo Zušky, aby sa mohli akoby, že stretnúť v nejakom takom zaujímavom a tvorivom prostredí. A zároveň je to znova jeden z tých impulzívnych nápadov, že Andrej Haršaný sochár, u ktorého sa to vlastne na takom ozaj rozlahlom pozemku koná, na Borovej v Borovej, tak on tam 4 roky dozadu už postupne si robil taký svoj malý súkromný, že pre rodinu a priateľov hudobný festivalík, tým, že na dedine on mal tam že aj sliepky, kozu a neviem čo, volal to, že Kozy Ven.
A on mi len povedal raz, že Jano, prečo to neurobíme, že pre Makuky a že nazveme to, že Makuky ven a že bude to, že super, že ideme akože ven a že ako plenérna vec a ja že super, správame to, tak sme to spravili a uvidíme, jak to dopadne. Aká je zatiaľ odozva od ľudí? Tešia sa na to? Veď v podstate, povedz, že aké tam budú aktivity pre ľudí. Vieš čo, bude to otvárať vlastne Daniel Hevier s takým workshopom Artist Book. A ďalej budú pokračovať a prelínať sa workshopy, ktoré sú napríklad výroba prírodných atramentov, výroba prírodných uhlíkov, kresba s nimi, bude tam takéže práca s hlinou. Filip Horník, akože výborný ilustrátor, tam bude mať toho legendárneho Jožka Mrkvičku, ako tú postavičku, ktorú on ilustruje pre ten detský časopis Slniečko. Som chvíľku rozmýšľal, či nie bublina, alebo myslím, že aj do bubliny kresli, ale je to Slniečko. A on tam bude mať workshop a bude tam 20 plus takýchto rôznych workshopov alebo celodenných aktivít, že bude tam napríklad, že detviansky kríž, ktorý budeme postupne všetci vyrezávať, že kto bude mať záujem, na chvíľku príde, troška si tam nejaký ornament vyreže a ide sa ďalej. OK, a vlastne, že tie workshopy budú aj simultánne, lebo viem si predstaviť, že keď tam príde príliš veľa ľudí, tak možno sa im neujde miesto na to, aby participovali? Áno, je to takým spôsobom, že väčšina tých workshopov sa opakuje 2-krát za deň, že do obeda po obede, takže vie si to ako my, ešte to nemáme teraz na webe, ale v priebehu tohto týždňa by to už malo byť vonku aj časová os tých, aby si človek vedel pozrieť, že presne, že v ktorých časoch, ktoré workshopy sa prelínajú, lebo oni sa prelínajú aj 6 workshopov naraz, aby čo najviac ľudí sa dokázalo akoby, že obslúžiť v úvodzovkách a zároveň máme vstup obmedzený, počet účastníkov máme obmedzených, aby sme predišli tomu, že tam bude veľké množstvo ľudí, ktorí nebudú mať možnosť sa zúčastniť. Lebo to by zamrzelo, predpokladám. Určite áno. Lebo asi tam, akože nevravím, že tam nebude čo robiť mimo tých workshopov, ale predpokladám, že väčšina ľudí tam príde práve kvôli tomu. Dobre, a keď to teda presne bude, ako sa tam človek má dostať? Dostane sa tam aj na MHDčke? Vieš čo, je to v sobotu, je to v Borovej, čiže tie spojenia MHDčkov tam nebudú nejaké ako keby zaujímavé, takže sa tam budeš musieť dostať nejakou autom, že je to asi trocha nevýhoda, ale vyvažuje to vlastne tá autenticita toho dedinského prostredia. Budú tam vlastne aj prehliadky Andrejovho ateliéru, čo má vlastne takú drevenú stodolu a plus taký ateliér, že sochárskeho, takže bude tam akože možnosť taký ako keby, že živý vhľad do toho, ako pracuje umelec, sochár. A takže dostaneš sa tam autom, tam už budú potom navigácie, kde zaparkovať. Tam pán starosta vlastne aj celá obec Borová je súčinná s nami, za čo sme veľmi vďační, že nám s tým akoby že pomáhajú. Takže oni budú organizovať parkovanie vlastne na ihrisku. Tak to je paráda. A vlastne ono to bude celý deň? Celý deň to je, my začíname 9:30 a končíme vlastne až o 10:00. OK, o 10. večer. Takže predpokladám, že tam budú aj nejaké reštaurácie alebo nejaké stánky s jedlom a tak ďalej. Bude tam gastro, ale napríklad, že gastro je taká, že zóna hier a pohybu a celé je to také, že nebude tam skákací hrad, ale bude tam napríklad slackline, vieš, že to je to chodenie po lane. A že budú tam kopec akýby, že hier, alebo aj toho gastra, ako keby si šiel na dedinu, na chalupu, alebo niekde, že to znamená, že budeme variť guláš, budeme variť nejakú aj vegetariánsku fazulovicu, a ja neviem, skákať na gume a rôzne akože takéto veci, že keď si predstavíš, že ideš na chalupu a na dedinu a ideš sa poriadne zabaviť, tak toto tam chceme akoby že doniesť. Samozrejme miestny krčmár tam bude a takéto nejaké srandy. Hej, také klasiky úplne. Dobre, a mňa by ešte zaujímalo, že či je tam vlastne, koľko je vstup a či to teda človek vie kúpiť priamo na webe. Vstup je, my máme rozdelený vstup, že je základné vstupné, to je 10 €. A potom ten program máme rozdelený vlastne na tak akoby, že to, čo máš v rámci tých 10 €, to sú workshopy, ktoré sú voľne dostupné, prídeš, pripojíš sa, alebo rôzne aktivity. Ako som napríklad spomínal, to vyrezávanie toho detvianskeho kríža, to bude presne takáto aktivita, že máš to v rámci toho vstupného spolu aj tá výroba prírodných uhlíkov a tak ďalej. A potom tam máme napríklad nejaké workshopy, ktoré si môžeš tam akože dokúpiť, lebo sú obmedzené na počet, napríklad akvarelový plenér s maliarom
a grafikom Tomášom Žemlom, ktorý má kapacitu len 8 ľudí. A to bude tak akoby, že veľmi akože až 3 až 4 hodiny akože až také kontemplatívne, že pôjdu aj mimo vlastne toho festivalu. Oni pôjdu niekde vonku do plenéru, on ich zobere a budú malovať akože krajinu. Čiže to si vlastne doplácaš ako keby taký akože, že skúpiš si ten workshop a v cene toho workshopu máš aj vstup na festival, že to je taký špecifický príklad napríklad. No jasné, ale tak to akože znie to naozaj neuveriteľne. A kto teda v tú sobotu vychádza to 6. 7. júna. 6. Hej. Chcete si urobiť zaujímavý program. Myslím si, že ktokoľvek dospelý, ale aj pre deti to môže byť zaujímavé bez problémov. Tak zavítajte do Borovej a teda makukiven.sk alebo makukiven.sk. Tam sú všetky info aj o vstupenkách, ktoré sa dajú cez MaxiTicket kúpiť. Jasné. Dopredu a odporúčam ozaj aj teraz nám tento týždeň už pôjde von komunikácia, aby si to ľudia tých 10 eur to základné vstupné kúpili, pretože ak sa nám náhodou v predpredaji vypredá tá kapacita toho festivalu, tak my to akoby že zavrieme a potom sa už na festival nedostane. Hej, chápem. Dobre teda. Tak ďakujem veľmi pekne za info. Podľa mňa to bude naozaj zaujímavé a teda keď je to 7. počúvam, tak sa budem môcť zúčastniť aj ja, lebo to už sa vrátim z Poľska. Super, takže prehovorím priateľku na to, aby sme to skúsili. Dobre, mňa by ešte zaujímalo ako taká posledná téma, že keď ty sa venuješ brandingu a vizuálnym identitám, že ako vnímaš vizuálnu identitu nášho mesta? No, z pohľadu toho, že ako mesto pracuje s verejným priestorom, je to super. Že dávajú to robiť akoby, že kompetentným ľuďom, vypisujú sa rôzne súťaže, tie architektonické, nakoniec super príklad bola aj tá architektonická súťaž medzinárodná na tú štvrť, že to bola úplne že bomba. A čo sa tohto týka, že toho riadenia verejného priestoru, mne sa to veľmi páči. Zároveň aj z pohľadu toho, že Zaživ v Trnave ako mestské kultúrne centrum, ako ovplyvňuje vizualitu toho centra cez napríklad City Lighty, alebo to, čo ako ide von tým, že vlastne všetky tie City Lighty sú v správe akože mesta, alebo tohto kultúrneho Zaživ v Trnave centra. Takže oni tam v podstate akoby, že riadia, že to, čo človek vidí a keď sa prejdeš po tej pešej zóne, že napríklad, že ideš v Piešťanoch a prvý veľký city light, keď ideš akoby, tak sú tam aké parkety a vieš, že je to akoby, že strašné a ešte aj graficky strašné. No ale že tuto, keď sa prejdeš, tak akože drtivá väčšina tých city lightov, posterov alebo to, čo mesto komunikuje von cez, alebo čo tam pustí, tak je akože fakt, že dobre zvládnuté, je to estetické, je to pekné. Mne sa to páči, samozrejme, že je tam divadlo, je tam galéria, sú tam iné inštitúcie, ale že všetky tieto inštitúcie akože pracujú akože správne a tento prístup sa mi akoby že veľmi páči a samotná tá identita mesta, ktorá vznikla, to logo asi 3-4 roky dozadu, neviem presne, že nie je ako keby nejako úplne pretlačaná, že do tohto, že ona je veľmi tak akoby, že pomáha to zjednotiť v tých grafických výstupoch, čo je akože super, ale nie je tak akoby, že ukričaná. Mne sa to na tom páči, že to není... Že je taká subtilná vlastne veľmi, že napríklad mne sa páči, že to komunikujú pri tých projektoch, že niekde to je namiesto toho, aby tam bol taký ten custom európsky, čo na tie eurofondy dávajú akože z EU, ale že sa tam dá v podstate to logo, to téčko, dá sa tam nejaké tie farby, font a akože komunikuje to jasne, že je to mestský projekt, takže toto sa mi páči. No dobre, a čo by sa muselo stať, aby si sa do Trnavy presťahoval? Musela by sa Trnava stať dedinou. Ja som taký dedinský, akoby, že typ takmer celý život som žil, okrem výnimkov asi 3/4 roka po svadbe, že v Pezinku na byte som vtedy bol a som na dedine celý život, čiže nejako keby chýba ten moment tej dediny. A nemyslím len v tom, že dom a záhrada, lebo to vieš mať aj v meste samozrejme, ale tej malej dediny, kde každý každého pozná a že tam sa pozdravíš so susedom, tam s tretím susedom a že toto ja potrebujem k životu. Hej. A čo by si možno na Trnave ešte, alebo že čo je tvoja vízia, keď cez ňu chodíš denne, tráviš tam čas, že ešte zmenilo, že čo tak chýba možno? Vieš čo, no, tak ten môj veľký sen, o ktorom rozprávam, kade chodím, je tá stredná umelecká škola. To si myslím, že je úplne chýbajúci článok akoby, že v Trnave, pretože Trnava má teraz výborne vybudovanú kultúrno a takúto kreatívnu
infraštruktúru cez kreatívne centrum a nádvorie a vznikajú akože rôzne aj menšie takéto akože projektiky, ktoré podporujú creative industry. Máme tu vlastne základné umelecké školy, ktoré sú buď sú 3 priamo v Trnave, alebo rôzne detašované pracoviska, alebo ja som to nepozeral teraz, ale keď som v tom 2023 zakladal Zúšku, tak som si robil takú analýzu a vtedy sa vo výtvarnom odbore vzdelávalo takmer 1000 alebo okolo 1000 detí v Trnave. Len v Trnave. Čiže akože to je fakt, že akože masa. A potom sú tu nejaké vysoké školy, kde sú odbory, ako napríklad na tej pedagogickej, že katedra výtvarnej výchovy a na UCM-ke majú niečo, čo je do creative industry a chýba v strede ten článok, ako keby, že toto priamo v Trnave, lebo tí ľudia, my tie deti pripravujeme pravidelne na primačky, na stredné umelecké školy a oni odchádzajú Bratislava, Trenčín. Nitra, Trenčín, niekto do Hlohovca, tam má vlastne Trnava akože svoju vlastnú umeleckú školu. Čiže oni akoby, že odchádzajú akože z Trnavy a najhoršie je, keď idú do tej Bratislavy, lebo tam si vytvoria tie spojenia, kontakty a potom ich aj tie budúce pracovné kontakty a potom je ich ťažko akože dostať späť akoby do Trnavy. Čiže tá infraštruktúra, ktorá sa vytvorila a ktorá je super, tak sa svojím spôsobom akože týmto momentom vyprázdňuje, lebo ľudí, ktorých si pripravíme na tom základnom stupni vzdelania cez Zúšky, pošleme na strednú školu inde a dostať ich späť je potom veľmi ťažké. No, to je problém. Ale dobre, toto je dobrý nápad, toto mi tu ešte nikto nepovedal, takže ďakujem. A 1000 ľudí je inak brutálne, že sa na to pripravuje, na to štúdium, ale tak... No, ono nemusí byť, že sa pripravujú na stredné umelecké školy všetci, ale že navštevujú výtvarný odbor, akože, alebo teda v tom 2023 to tak nejako bolo, že teraz si myslím, že aj viacej, že tým, že my sme založili Zúšku, tak sme niečím prispeli. A viem, že aj vlastne Mozartová Zúška zdvihla stavy za posledné roky. Ako je tam nový pán riaditeľ, takže myslím si, že teraz to kľudne môže byť. A to sú verejne dostupné dáta, dá sa to pozrieť. Tak skvelé. A na záver sa pýtam na také top 3 veci. Takže prvá otázka je, že tvoje obľúbené gastro v Trnave? Teraz, bože, ako sa volá to poke? Šaka poke? Áno, šaka poke, akože úplne som do nich buchnutý. Hej. Tak obľúbená káva, kaviareň? Ešte nepijem kávu, takže, ale Thalmeiner mám fakt rád. Ani ja nepijem kávu inak, takže toto už je taká otázka, že sa to pýtam, že kam ľudia radi chodia, ale hej, Thalmeiner, tá atmosféra, všetko. A úplne posledná je obľúbené miesto v Trnave. Kam by si zobral možno niekoho, kto tu ešte nebol, aby si mu ukázal, že toto je Trnava? No, moje obľúbené miesto je Erohačko na námestí. To je úplne, že to je výborná, za mňa úplne, že výborná architektúra. Veľmi ma mrzí, že odtiaľ vlastne odstranili taký ten betónový nájazd, to ROH, jak tam bol ten nápis, to je taký, neviem, či si to pamätáš, a dali tam vlastne ten rad tých presklených obchodíkov. Áno, to bolo na tej strane, jak je jednota. To úplne akože domrdali, lebo tá budova je perfektná. Hej, ja som zrovna o tej budove teraz čítal v Česku jednu knihu, som na to natrafil, že aj to dlho vznikalo a že bola na tú budovu aj kritika, akože už svojho času, ale že je to taká rarita, že v strede historického centra taký brutalizmus je akože úplne zasadený. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Myslím si, že to bolo veľmi osviežujúce, zaujímavé. Ešte raz teda 7. júna Makukiven festival Borovej. Lístky si môžete kúpiť makukiven.sk. A tak dúfam, že sa tam vidíme a Jano, ešte raz ďakujem a držím ti palce vo všetkom, čomu sa venuješ. Super, ďakujem. A vidíme sa teda na Makukiven. Áno, vidíme. Okay. Čaute. Dobre, díky, čau.